Červen Luna. Hej. Chcete si s nami zahrať, ale nesmiete poraziť Vladka, lebo on potom plače. On je veľmi citlivý chalan. Preháňa, ako vždy. Vy ste tu? A kde inde? Ako by som mohol byť v Bratislave a nezahrať si karty s najlepším priateľom? Veď to je jediné, čo môžem pre chudáčika urobiť. Čo by som za to dal, keby som mu mohol pomôcť a vyliečiť ho? Alzheimer. No, ale on je už niekde nenávratne. Zahráte si s nami? Môžem? Jasné. Rada. Len dúfam, že kanasta vám ide lepšie ako operácie. A vy ste kto? To je Zuzka Maxová, moja najlepšia žiačka. Takmer neomylná, len príliš citlivá.